Najsvätejšia Panna Mária, prečistá Matka Božia, nepoškvrnené počatie. Do tvojich rúk zverujeme veľkú úlohu ochrany civilizácie, života a lásky. Žijeme v ťažkej dobe masívneho globálneho ataku civilizácie smrti. Umiera veľmi veľa ľudí, nenarodené deti, starí a chorí. Počet obetí už presahuje 2 miliardy ľudí. Každý deň 50 000 detí zomriejú novým potratom v lonách matiek. Mnoho ľudí nechce mať deti. Vyrastajú centrá, ktoré ničia plodnosť a život. Narastá neplodnosť manželských párov. Ľudský plod sa stáva produktom modernej technológie, darcom buniek a orgánov. Vytrácajú sa postihnutie detí vďaka selekcii pred narodením. Stovky tisíc mrazených embryí sa udržuje medzi životom a smrťou v tekutom dusíku. Medzinárodné ľudské právo popiera právnu ochranu života nenarodeného dieťaťa. Stále viac a viac krajín legalizuje eutanáziu. Zvyšuje sa útok na manželstvo a rodinu. Najsvätejšia Matka, sľubujeme ti, že z celej našej sily budeme brániť ľudský život, najmä život mladých a bezbranných. Stojíme s tebou, Matka nášho vykupiteľa, s plným vedomím, že sami nie sme schopní vyhrať tento globálny boj. Stoj na čele obrany hnutí za život, ved nás, ochraňuj nás, chráň naše rodiny, posilni nás. Vypros nám u svojho syna víťazstvo, civilizácie života a lásky. Amen.